Tak čauče, môj men Surval a zás vás vítam u tohto dielu Battlefield 3. Je tu so mnou Aro. Čaute, by the way. A ja vlastne lietam vrtuľníkom, čo nemám ani rád. Ty to máš rád? Zabíte ma. Ja to nemám rád. Ja to nemám rád proste, Ja by nechápeš. som mal lietal, pre istotu. Continue. Mission Staty? file. Dobre, mám staty, 0, 0, 0. Dobre. Čus? Jesus. Ideme, Dobre, poďme, ideme. Počkaj, ešte sa kúknem. Poď na to, dobré. Počkaj, ešte tu ich nevidíš. No ich nevidím, a čo by som ich videl? Už idú sem. Vieš, kde budú? Kde sú? Naši už idú, počkaj, naši Nie. už idú. To sa mi to zdá. Tam vidím ich. Otáčam sa. Otočil som sa. Vidíš ich? Vidím, našich vidím, ale ich nie. Zjeďtem ti a potom kúkaj. Ktoré idem prvé? Tam. Máš. Mám ho? Strieľaj. Dobre. Aha. Aha, tam idú, vidíš ich? Ale strieľaj po nás, po tých strieľaj, tuto. Kde? Ja ich nevidím. Aha, tuto. Čakaj. Čakaj, nadletím. Je, že odzadu. Dobre, ja ich nevidím. Aha, super, Sú dole. to páli. Máš ich? Áno. Ešte tam je jeden. Ostatných už nevidím. Nie. Dám, padaj. Dobre, dobre, dobre. Kúkaj. Tam sú, alebo čo? Ja som vystrieľal. Tam ja ho vidím, musím Pomáhajme. osilu. Dobrá. No, trefil som. A poďme, ideme páliť po všetkých. Kde sú, povedz. Iba pálim, neviem kde sú. Sú úplný záživní v tejto hre. RPGčka musíme vystreliť. Ty to ja druhú, super, nevadí. Nabíjam. Strieľaj. Strieľal som, Tak to tráp. Je tam ešte RPGčko. Dobrá. trafil som. Ďalší. Musel som nabiť. Nevadí. Kúkaj, vidíš? Pozraj, kaďa letia strely, tak ich zistíš. Vidíš? Vidím. Aha, to si bol ty. Strieľaj. Tam je ale. Tam je tiež, vidím ich. No, zabil som ich. Ideme vyššie, niečo od nás strieľa. Kde? Odzadu. Ty z dola. Odzadu, že čo Tam ten, odzadu aha, asi dobre. pôjde? Zomrel? Aha, nie, ešte žije. Som Som zabil. netrafil. Hneď pôjdu tanky sa mi zdá. Toto som ušeral tiež. O, tam je, vidíš tank? Alebo čo to je? DMB. BMP? Za nami, ja To ho je tank, sa mi nevidím. zdá. BMP, no. Áno. Ja som na ne vystrelil RPGčko, čo to bolo. Ale ja som ho netrafil. Good kill, dobre, zabil som ho. Ja na ňo nevidím, keď takto pálíš iba. To ja aj poďam. Otoď sa. Kontakt. Ja som Dobre, to trafil som ho. Už tretíkrát asi. A on mňa trafil Netrafil asi, nás. neviem. Warrior 2, 0, dobre, takže niekde sú Warriory asi. Ja tu mám tej Brava. Bravo Alfa, dobrá. Tým. Kde je 2-0, ty kokos? Toto je 2-0. Čo 2-0? Tam, že Warriory na 2-0 sú. Stíhačka tu je niekde. A tie dojdu.
Pália po nás. BMP. Počkaj, nechoď hore. Dobre, trefil som ho. Nie, to budeme po ten mobil. Ježiš, ja som nevedel, že ten je tu. Ten mobil a to. Rýchle nabij. Idem nad nich. Dobre, nabil. Počkaj. A tak BMP, alebo to druhé, to musím Že po zabiť. nich. Mám famasku, ak to je famaska. Dobrá. Buchne, Dobrá, super. dobrá. Len ich máme vyzdvihnúť, nie? Ja si to už nepamätám. Ja. Áno, jedno. Nie, tam je Hej, BMP. aha, tam. BMP a druhé je za nami, ale to nebudem Strieľaj asi. po ňom. Po BMP? Trafil som ho. Stýlil som. Trafal. Ja som ho triafal, ale raketu som mu tam dopostal. Trafil som ho. Konec. Otoč sa. Čo to je? Zase BMP. Tiež BMP. Máš ho? Dal som mu raketu. No som ne... Ale Ja neviem, som čo ho tiež trafiť netrafil. raketa. Netrafila ho raketa. Ale zničili sme ho. Dobrá, dobrá, dobrá. Kamoška, jak dobre vyzeráš. Nemáš hlavu. Daj si Prečo nemáš hlavu? Vidím, nemáš hlavu. Nevadí. Kde to potrebujú? Kde ale? Vpravo, to je auto. To je auto. To je vľavo. Dobre, mám. No, pre mňa vpravo. Ja aj to je AA, ale ja som mal tam auto ešte. Ty kokos, jak po nás Trafám. pali, hajzel. Ja som mu trafil s raketkou. Neviem, čo trafila. Trafila ho, bum. Dobrá. A tento kam beží? Tento jeden. Nenaraz. Neboj sa. Vľavo. Otoč sa, tam vidíš? Vidím. Tu ešte jeden. Pred nami, rovno pred nami. Kde? Za skalou. Ešte tam bol. Aha, dobre. Som ho trafil, veď. Snajperi niekde sú. A nie auto. Kúkaj, nebudeš po mne paliť. BMP, alebo to je... Nie, mobil. Prav ho už. Musel som zameriať. Druhé. BMP, to je nič. Trafaj. Keby si sa mohol otočiť. Varný, kam ideš? Som sa. Sorry. Nie! Nepoviem. Ty kokos! Sorry, ale tak ja som sa musel, lebo som nechcel tam skapať. Už pípame. Aha, vrtuľník tam je, ten náš? Áno. Áno. Nie, strieľaj po ňom. To je náš, dobre. Čo robíš? Ty nemáš hlavu a ty také triky tu robíš, že nemáš hlavu. No nie, Spadol mi mikrofón trošku. nevadí. Pristajeme aj my? Nie, čo ti? Ešte prehráme. Pristajem. Nie! Aha, počkaj, máme Ok, čau. Ideme za nimi. Chod za nimi. Tak asi to bolo koniec To celého bolo také diela. ľahké ako easy. 12 minút. My sa s vami lúčime. Pripravte sa na ďalší diel. Budeme hrať teraz, neviem. Neviem, pozriem ako sa to volá. Exfiltration. To by asi nejaké čudné. Neviem, ale dúfam, že už nebudem lietať, lebo lietať sa mi fakt nechce. Akože aj keď mám padel ten vrtuľník, ale... Ale asi autom pojeme, lebo vidím tu auto a samopal. Neviem rýchlo takto. Neviem. Takže my sa s vami lúčime. Majte sa a čau. Čaute.